noci stranu Liga z Akadémy. Tu priniesol som naozaj skvosty dneska. Máme tu prvý členok našej tanečnej školy, chlapec, za ktorým sa otočia všetky ženy. Voláme ho Gorky! Ináč, o ňom je známe, že je syn svojho otca, je syn svojej mamy a je brat jeho brata. Tu chlapec, ktorý stvárnil jednu z hlavných úloh vo filme Pán prsteňov. Sekeru má v šatni. A tu ďalší skvost. My nespím, tak akože priemer, ale Gorky a tento druhý mladý muž, to sú skvosty a klenoty. Piotito! Oni sú pekní, my sme múdri. Tak je. Takto to príroda rozhodla.